Čaute, je to tretie video odpoveď. Otázok je 13, myslím, takže mohli by sme ísť na koľko máš rokov? 10 rokov. Kedy si založila blog? Tak, ja som si blog založila 21.10.2011 na moje narodeniny. Čo ti robil dizajn? Tak dizajn mi robilo dievča v blogu bystar.blog.cs. Si spokojná so svojím blogom? Niekedy hej, niekedy nie. Aké sú tvoje nové obchody? Tak HM-ko, Tako, Gej, CAčko, Teranová a Milka. Ako by si chcela farbu vlasov? Skôrme takúto. Páči sa ti Hotel Paradise? Vôbec nie. Podľa mňa to nechutné. Aký máš názor na Natálie Sedy? No, už som o nej teda dlho nepočula, ale som si smiala na jej hlase, takže asi tiež. Inak by moc nevadí. Máš tu urgenca, mám bratov a jednu sestru. Mám si je rada. Asi keby, ako mám náladu. Mám rada čokoládu, strašne, ale im fakt kvalitný. Žehliš si vlasy? Niekedy áno, niekedy nie. Keď si to dá, tak hej, a keď si máš žehličku? Áno, mám. A teraz do mňa nemôžem kľať. Dobre, to je všetko. Pardon. Všetko. Uvidíme sa v ďalšej video odpovedi a otázky mi môžete písať pod video. Čaute!